Je možné kúpiť nehnuteľnosť s exekúciou? Áno, možné to je, no prvá podmienka, ktorá musí byť splnená je, že výška exekovanej sumy nesmie presahovať predajnú cenu. Viem si vziať hypotéku na takúto kúpu nehnuteľnosti s exekúciou? Odpoveď áno, možné to je, ale nie každá banka chce kúpu takejto nehnuteľnosti financovať. Možnosť prvá je založiť pre banku inú nehnuteľnosť a z týchto peňazí kúpiť nehnuteľnosť s exekúciou. Predtým samozrejme treba exekútora požiadať o súhlas s predajom a vyčíslenie dlžnej sumy. Možnosť druhá je, že nájdete banku, ktorá bude exekúciu akceptovať, požiadate exekútora o súhlas a vyčíslenie dlžnej sumy, po schválení hypotéky následne banka ako prvý krok vyplatí exekúciu a v ďalšom kroku majiteľa nehnuteľnosti. Ak máte nejaké ďalšie otázky z realitného prostredia alebo z nejakého iného prostredia, tak pokojne mi ich napíšte do komentu pod toto video. A ak chcete vedieť viac, tak sledujte stránku www.matušvetrecin.sk.